Diváci, vítam vás v roku 2024. Máme za sebou krásne sviatky, Vianoce aj oslavy nového roka. No a tie sa nám spájajú s rôznymi dobrotami a našimi obľúbenými kolačikmi. Kolačikom sa budeme venovať aj v tejto relácii, ale nielen im, pretože máme tu výťazku tretej série show Peče celé Slovensko je tu s nami, tými. Ahoj. Myslím, že máme taký ťukaz na začiatku. Tak, nebude to len o koláčoch, samozrejme, bude to aj o tom, ako si sa možno k pečeniu dostala, aj, aj, aj o tej celej show, zaujíma nás možno trošku aj za je aj toto všetko, takže o tom sa porozprávame. Ale poďme najprv na ten začiatok teda, aká bola tvoja skúsenosť s pečením, ako si sa k pečeniu dostala a, a prečo si potom išla možno do tejto show? Mm, akože mňa od malička bavilo to pečenie, ja som zvykla piec doma, hoci čo sme menili často stravu, takže ja som experimentovala doma, nejaké tie zdravšie verzie a takto. Potom sme chvíľku akože prestali s nejakými kolačmi, možno raz do roka som upiekla nejaký ten cheesecake. No a potom pred rokom, vlastne vo februári, som začala piec makronky, také prvé. No a potom mi jeden z námi napísal, že či mu nespravím aj tortu a že čo môže byť na tom ťažké. No tak som ju upiekla. Vyšlo? A vyšla? A, vyšla. <laughs> <laughs> na počadovanie, áno. A som si povedala, že no, akože čo môže byť na tom dôležité, hej. No a potom neskôr asi niekedy v júli 2022, tuším, že teda jedna asi, som začala piecť tak už vo väčšom trošku. No, no takže, tak, takéto začiatky s pečením. A ako si sa prihlásila si sa ty do show Peče Slovensko, alebo ťa niekto prihlásil? prihlásila som sa sama. Vlastne tá tretia séria ani nemala byť, takže casting bol trošku neskôr. Zvykne byť, tuším, že v oktobri a v novembri, ale u nás bola, že niekedy v polovici decembra. No našla som to na Instagrame, a som akože poslala dvom kamoškám, s ktorými zdieľam také tie pečenie. A im som napísala, že čo si o tom myslia oni, že chod do toho, tak som s tým sa o, o, som sa rozprávala aj doma o tom a som sa prihlásila. Sama. si sa a vyšlo to. A vyšlo a to. Ale k tomu sa dostaneme to ešte? Áno. E, spomenula si slovičko casting. Ako vyzerá casting do takejto relácie? Musíš niečo upečené doniesť alebo pečiete niekde kopec ľudí spolu niekde? A vlastne mi posielame najprv tú prihlášku, potom nás kontaktujú telefonicky, tam máme nejaký polhodinový rozhovor. Potom nám prišiel e-mail, že postupujeme na ten casting, kde možno z tých 300 ľudí, čo sa prihlásilo, šlo nejakých 150. Tam sme priniesli sladký a slaný výrobok. Oni ho najprv vyskúšali, potom sme prišli my do, do miestnosti a nejaký taký polhodinový rozhovor bol s nami. Potom sme samozrejme odišli a o nejaké dva týždne nám prišlo zase... Zase nám prišiel e-mail, že či postupujeme do toho ušieho výberu. Tam sme boli asi 30 na tie kamerové skúšky, kde sme zase priniesli rezy, košičky a potom sme už piekli vlastne akože technickú výzvu Naostro. Ty mi ty si Levočanka ja. a hovoríš, priniesli sme im, čiže doma si, si to pripravila a odniesla do ano. Bratislavy. Áno, áno. Muselo to prežiť tú cestu. Muselo vlastne. to a šťastie to prežil, <laughs> mala som prenosnú chladničku, takže všetko prežilo, niečo nerozpadlo a dopadlo to fajn. No a po tých kamerových sme potom zase obdržali e-mail, že postupujeme do ešte užšieho výberu do tej top 18. -ky. Posielali nám potom každý týždeň nejaké dve výzvy a tam sme už akože doma skúšali tú osobnú kreatívnu. No a potom už bola tá top 12. To bolo tiež e-mailom informácia, alebo potom a bola Áno, vieč... všetko bolo e-mailom, my sme vlastne dostali prvú výzvu, aj to bola tá o, pre mamu, tuším, že výzva. No my sme museli doma, napríklad prvá bola Browny a my sme museli to poslať aj Nataši, Páca, ona bola naša odborná garantka, že ako chceme prichuť, ako chceme, aby to vyzeralo, aby sa nám neopakovali, že by sme nemali viacerý napríklad tú istú prichuť, tak sme museli mať všetci niečo iné. Takže niekedy, keď už niečo neostávalo, tak sme nemali na výber a museli sme sa prispôsobiť, čo ešte ostáva. A aký bol ten pocit, keď si dozvedel, že ideš do tej top 12? -ky? Do, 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 tej, ja do toho som, štúdia. Hej, ja som začala doma kričať, som bola šťastie sama doma, takže ja som bola strašne šťastná z toho. Akože mala som obavy z tej kamery, lebo bola som zo za začiatku taký introvert, teda pre tou súťažou. Takže z toho bol asi taký najväčší stres. To som chcel presne vedieť. My to sledujeme, že vy si tam pečiete, že je tam taká pohoda, ale mm -hmm. za tým všetkým je asi veľký štáb a kamery a no. svetla a, a všetci režiséri. Hej, hej, bolo tam okolo neviem, možno 10. 13 kamier určite, že nejaká veľká pri nás bola jedna a keď boli pri nás už potom porodkyne, tak tam boli asi 5, 5 kamier na mne, hej. Tak, Takže to bolo ťažké zvyknúť si na to? začiatku určite, možno po takej piatej epizóde som si to už začala tak viac užívať, už som to nevnímala. To, dá, dá, sa, na to zabudnúť nevnímať. Mm. A čo vlastne tí ľudia, ktorí sú takí skúšanejší, myslím, moderátorov, junior, Jur, Juraj, Bača a tie porodkyne, že oni vám nejak pomáhali v tomto smere, aby ste si zvykli, alebo vám nejak radili, že ako? Uh, ani nie, že akože my sme s nimi až tak mimokamierne rozprávali, pretože asi tam musí byť trošku taký odstup medzi nami a medzi nimi. Aby, sa tam, aby tam nevznikli nejaké tie vzťahy také bližšie, že by potom to bolo objektívne celé. A, ale boli ako, všetci boli milí, fakt, že junior s Bačom trošku boli takí, že nás rozptýlili, že sme to nevnímali ešte tak stresujúco, ale bolo to všetko príjemné. No, na, na dobré vzťahy to vyzeralo medzi súťažiacimi, medzi vami, tou 12. -kou. Bolo Bol to tak aj reálne, keď sa vypli kamery, vy ste tam veľmi pekne, ste sa vždy držali za ruky, keď sa išlo že niečo rozhodovať a tak podobne, že človek má pocit z tých všetkých hlasí, ktoré sú v telkách často aj negatívne, že toto bolo také polahodenie duše, že sa na to dobre pozeralo a išla z toho dobrá energia. Bolo to aj, keď sa vypli kamere, že bola ste taká partia? Bolo, určite. Ja som aj z toho dôvodu šla do tej show, pretože som videla aj z tých predošlých sérií, že sú všetci takí priateľskí, inak by som asi do show nešla, pretože viem, ako to celé funguje že majú tu možno aj niekedy diktované, často my sme nemali niečo. všetko bolo vlastne, ako sme to my cítili. A akože keď sa vypli kamery, tak myslím, že sme boli ešte možno lepší kamaráti, už tam boli aj také bližšie vzťahy, že sme fakt, že my sme možno do večera do 6.7. 7. natačali, niekedy aj do 8.00. Ešte sme riešili potom nejaké veci v stane. Značili spolu na večeru a potom ešte u nás na apartmáne sme boli do, do polnosi vždycky, každý deň. Sa to točí v lete však hmm. a je to v Bernuľakové. A vy ste tam vlastne boli počas celého toho natáčania, alebo ako to časovou prebiehalo? Hmm, my sme chodili v nedeľu. V nedeľu niekedy okolo 3. 4. sme šli z Lovoči s Mírkou, zo začiatku ešte z Nešindel a prišli sme večer možno o 7. alebo 6. do, do Bernolákova a tam sme vlastne spali od nedele do štvrtku a štvrtok hneď po natáčení sme šli zase domov. Čiže... Takže no. doma sme boli piatok, sobota Ahoj. a pol nedele. Čiže keby na, na, na vysokej škole. <laughs> asi tak, intrak. <laughs> <laughs> A točilo sa to ako dlho? Niekoľko týždňov možno? Že... O, trvalo to, presne sa mi že 6. My sme začínali asi 22. alebo 3. apríla bola prvá klapka a končila vlastne 1. júna a 2. som mala štatnice. <laughs> Takže po finále áno, na štatnice. po finále na štatnice. My sme šli akože na after party po tom finále. Trošku sme si tam akože zatancovali, sme si to užili, ale samozrejme, že ja už som bola trošku psychicky tak inak na tom, že už som vedela, že ma čaká zajtra veľký deň zase. No ale, ale zvládla som aj to. A zvládli sa aj štátnici zvládla. úspešne. Gratulujeme samozrejme ďakujem. aj k jednému, aj k druhému, aj, aj k úspechu, aj ku štátniciam. Kto bol možno ten tvoj favorit? Respektíve, keď ste tam už stáli posledné tri, tak si si verila, že to môžeš byť práve ty, alebo si, si myslela, že niekto iný? Mm, akože, my sme si však fakt, že všetci rozumeli, s nikým sme nemali nejaké, ani intrigy sme nemali medzi sebou nič. Akože ja som najviac tak uh, dúfala v Tomáša, že sa dostane aj do finále lebo sme mala k nemu asi tak najbližšie, ale samozrejme ja som to dopriala aj ľudské, akože ja si myslím, že všetci sme svojím spôsobom nejak vyhrali, že už sme boli v tej top 12 -ke. Takže... Ale ako, akokoľvek by to dopadlo, aby som bola šťastná. Samozrejme, že teraz sme ešte viac, ale, ale je to skvelé. No a odtedy prišiel už nejaký čas, ešte možno stále v kontakte s tými ostatnými. Sme, súťažujeme. máme akože vo WhatsApp -e skupinu a od, vlastne od konca si píšeme každý deň. Teraz jasné, že sviatky sú trošku také, že každý sa venuje asi rodine, ale Inak sme spolu v kontakte stále, aj sa stretávame, aj na predpremiere sme boli spolu, takže vždycky je čas na seba. To je super, to je naozaj pekné. A ešte keď sa vrátime k tomu za kulisiu, tak... Na... Ako diváka ma zaujíma, čo sa dialo s tými koláčmi. Mm -hmm, vy ste tam ja piekli každý veľkú tortu, veľk, veľa koláčov, zjedlo sa pár, alebo sa len odrezalo. Mm -hmm. Čo sa dialo s tým zvyškom? A s so zvyškom tak je tam asi 60 členov štáb. Takže asi si každý... vieme predstaviť, že sa to všetko doslova zdemolovalo. My sme akože možno prvé tri výzvy dostali ochutnávku svojich výrobkov a potom už, už sa nič neostalo. Do, tak, Takže tam všetci, pochutnali. áno, všetci si potom nabalili domov. Ešte Juraj vždycky odchádzal s plnou krabičkou koláčov. Takže takúto reláciu si no. musím vymyslieť. Dobre, <laughs> viem čo do budúcna. A, a ešte som chcel opýtať, spomenuli sme už viacko tie výzvy, ktoré vám dávali oni. Prišlo možno pri niektorých, vy ste si tam odkrývali ten recept, zrazu ste, do, ste sa dozvedeli, čo pečiete, že prišiel niekedy taký ten moment, že čo to idem robiť, že ako toto... Bol to spravit. asi stále taký moment, aspoň pri tých technických osobnú kreatívnu, my sme vedeli už dopredu, ale technickú nikdy. A prvá bola, akože pre mňa a to bol šok, ja som si povedala, že budem rada, keď sa to udržím do tretej epizódy, lebo som nevedela, ako vyzerá ten kardinál, ako to chutí, vôbec absolútne som nemala šajnu, ako to dopadne vlastne celé. Ale akože postupom času už to bolo lepšie, akože boli tam výrobky, čo som poznala, lenže ja som to nikdy nepiekla. Hm. Takže tam bolo to také, že či to vyjde, alebo to nevidie, hej, ešte pod tým stresom časovým. Či nelen do tretieho dielu, alebo tretej časti, ale až do finále a úspešne. Aký bol ten pocit, keď povedali tvoje meno, vy ste tam tak stáli nastúpení za mami, vaši, za vaši blízky. A, ako si na to spomínaš? Mm, akože my sme tam stali dosť dlho, fakt, že bolo už aj extrémne teplo. My sme tam možno o pol hodiny stali a čakali vlastne na ten verdikt. Takže už to bolo také trošku vyčerpávajúce. Ale ja som bola akože fakt v šoku. Ako možno som to trošku aj tak, že dúfala, teda verila som v to, že sa to možno aj stane, pretože som cítila aj tú podporu od spolusúťažiacich, od rodiny, od priateľov, vlastne od všetkých, čo tam boli, aj od štábu dokonca. Takže akože dúfala som, že možno, ale samozrejme dopriala by som to každému, ale bol to pre mňa fakt, že šok, už keď to človek počuje. Lebo je to iné, keď si to predstaví človek asi v hlave, ako keď už to počuje naživo. Tak ešte raz teda gratulácia. A... S takouto reláciou, ona má obrovskú sledovanosť, je úspešná v Slovensku, ja sám, čo nepečiem, som videl pár dielov a pozrel som si ich s radosťou spolu s Kamošmi. A prichádza aj nejaká popularita, dá sa povedať, že teraz aj v levoči, možno aj v iných častiach Slovenska samozrejme, spoznávajú tie ľudia, že zastavujú tu na ulici. Uh, ja som od finále skoro ani v meste nebola. <laughs> Takže neviem ani povedať, ale keď som bola párkrát v Bratislave aj počas ešte natáčania, keď sa ešte vysielali tie časti, tak akože občas ma tak zastavil niekto, ale to keď som sedela možno v nejakej pekárni alebo takto nejaké dve také slečny prišli za mnou, že či som to ja z Slovensko a že, je, že áno. A ešte minulé párkrát asi v Bileme niekto hmm. zastavil, že mi gratuluje. Tak ale je to asi príjemné. Hej, hej, určite áno. Tak to má byť. No a v tej show, ale aj keď si človek pozrie tvoj Instagram, tak sú tam naozaj krásne torty, mm, akože okay. fantázia. Uh, predtým, ako pečeš tortu. Ako to je ten proces? Oni sú naozaj krásne, bereš niekde inšpiráciu, možno kreslíš si ju predtým takú tortu, ako ju Asi taký paradox je, že ja kresliť neviem <laughs> vôbec, akože možno mám takéto cítenie na také, na také detaily, ale najväčšia si inšpiráciu na Instagrame u nejakých zahraničných tých uh, pekárov a asi Pinterest ešte je taký, a, a musí tam byť nejaká predstava v hlave, že Jasné, ako to mám, že... akože je tam predstava, že akože pozriem si nejakú tortu, že ako cca možno, ja sa opýtam vždy, ako majú oni predstavu tí ľudia, že čo chcú, aby na tej torte bolo, niekedy to nechajú na mňa, takže ja sa potom viem aj vyblázniť, alebo niečo skúsim, čo som dlho chcela. Ale niekedy to je také za pochodu, že ja už keď ju dobím, tak vidím, čo kde pasuje a potom to tak vo finále vyzerá, ako to vyzerá. Keď sa ešte na chvíľu vrátime k tým ľuďom, tak keď som rával, že prídeš tu do Reduty, keď som to spomínal kamošom, práve možno s ktorými som sledoval tú reláciu, tak sa pýtali, či neplánuješ možno nejaké workshopy alebo stretnutia s divákmi, ľuďmi, ktorí by sa chceli od teba niečo priučiť. Že či... a, akože možno by som chcela v budúcnosti, kebyže som mala, akože plánujeme výrobňu v Levoči, takže možno potom áno, teraz zatiaľ nie, keďže nie je na to asi ani priestor, ani ja sama ešte potrebujem nejaké skúsenosti, rada by som ja šla ešte na nejaké kurzy a ich absolvovala. Takže dúfam že v nejakej bu ďale ďalekej budúcnosti aj to príde. To vlastne vyhrala nejaký kurz, ale vlastne to bol o, stáž, stáž. U Natáši Pacalá. A no. a ta... či... Bola som tam už asi týždeň, takže som si odpalila nejaké veterníky u nej. Ona je vlastne známa tým, že robí tie veterníky v Bratislave. Takže to už som skúšala a ešte tie francúzske dezerty asi by Týže som chcela. Ešte tam pôjdeš? Uh -huh, určite zberať inšpiráciu Áno, a potom vlastne tešiť. Ty si naznačila, že v budúcnosti teda v Lovoči by bola možno nejaká vlastná výrobňa. Áno, určite. Akože plánujeme to už, už, sa to, už je to v procese riešenia. Takže verím, že čo skoro. Tak držíme vo všetkom, čo, čo ťa čaká palce a, a, nech sa darí, nech stále si takáto kreatívna a skvelá okay. pekárka. A na záver už iba taká jedna bonusová otázka, že aký je tvoj obľúbený koláč? Môj obľúbený koláč... Um, teraz momentálne asi odpeľované cesto tiežu. A makrónky a cheesecakey asi. A tiramisu. <laughs> asi tieto také štyri sú mňa topky ďakujeme, veľmi pekne, že si prišla. Naozaj radi. A budeme končiť z jednak z dôvodu, že sme sa dozvedeli, čo sme chceli, mm -hmm. a druhé, že už mám slinky až tu. <laughs> takže yeah. verím, že aj diváci, že, že tento rozhovor chutil všetkým a naozaj ešte raz držíme palce, ďakujeme, že si prišla. A toto bola teda týmy zo show peče celé Slovensko, čo skoro možno teda budeme od teba kupovať a brať koláčiky, takže sa na to tešíme. A tešíme sa aj na ďalší rozhovor. Ak máte možno tip, s kým by sme mohli opäť zrobiť rozhovor tu u farki v redute, tak budeme radi tak mi napíšete na stránku Farky na Facebooku alebo Farky27 na Instagrame. Môžete si pozrieť aj tým Instagram. A tešíme sa opäť na budúce na vás. Krásny rok 2024, veľa úspechov, veľa šťastia a nech sa vydarí tento krásny rok. Ahojte. Ahojte.